Čaute ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme konkrétne sobotu v rámci nového proma a to je konkrétne um, Triple Fred. Presetneme futko, aby sa nám pre istotu zobrazili všetky objektívy, lebo stále to nefixli a veľakrát sa ti stane, že keď sa nelogoutneš z futka, tak sa ti neukážu proste nové objektívy. Takže poďme sa na to pozrieť, pozrieme SBCčky, pozrieme promopeky, pozrieme či náhodou nejaká evolúcia a pôjdeme do toho. Takže, poďme to čeknúť. Včera to začalo celkom zaujímavo, to, pro, to, promo, vyšlo nám toho dosť veľa. A dneska máme tu niečo nové. V objektív sa nám refreshol samozrejme tento objektív, okrem toho, toto je asi nové, čo pridali, dres, divali. Um, okrem toho myslím, že nič nové, v rámci sezónnych tiež nič a v rámci milníkov predpokladám, že asi tiež nič nás tu dneska nečaká. Poďme sa pozrieť do evolúcií, lebo bola ešte liknutá jedna evolúcia, konkrétne uh, tuším nejaký útočník uh, by mal výjsť čoskoro evolúcia, ale tá tu dneska není, takže to nás čaká asi v následujúcich dňoch. A poďme sa rovno pozrieť do SPC sekcie, v rámci ktorej máme tu dneska niečo nové. Výkonách nič nemáme. V rámci víziev nám vyšla ďalšia nejaká taká tu daily SBC, trojita hrozba, výzva 1, je to... To neviem, či je 50 kapek, myslím, že je to 50 kapek untradeable, ak sa nemýlim. Uh, 80 rating, 31 chem, 9 zácných. OK, dajme tomu, keď chcete, môžete skúsiť spraviť, není to katastrofa. Um, v rámci upgradeov, uh, icon pack je tu ešte z minula, toto webpick je tu ten, čo nám vyšiel včera. Uh, a máme tu poprvýkrát Ligové SBC VJFC24. Ligovky boli kedysi absolútne parádne, kedysi tam vychádzali proste hráči ako Luis Suárez vo FIFA 17, napríklad si pamätám, to je jedna z mojich najobľúbenejších kariet v histórii FIFA, čo hrám. Um, si tejto karty sme mali v ligovkách ale posledné roky sú ligovky riadne o ničom poďme sa pozrieť, či EA FC24 bude nejaká výnimka ale podľa tohto, čo tu vidím, tak to asi nebude nič super čiže smiešené ligy upgrade opakovateľné 41 dní Takže dostaneš malý prvočný balíček stříbených hráčov, musíš tam dať Libertadores, Sudamerika na hráčov a tak ďalej. OK, je to tradable. Potom tuto máš Super League a CSL, 5 pek dostaneš. Potom tu máme Saudskú a Belgickú ligu a dostaneš 7,5 k untradable tento. A potom tu máme MLS a Championship, kde dostaneš premiový balíček smýšlených hráčov untradeable. Takže zase polovica pekov untradeable, polovica tradeable a plus ten najlepší pek, ktorý tam je, 25 pek je tiež untradeable. Takže myslím, že je to veľmi podobné ako minulý rok, ak sa nemýlim, tak je to dosť podobné, čiže asi to nebude úplne, že najlepšie. A potom tu máme premiové ešte um, a tu, čo máme tu? League One Air Divizie, to není doslova náhodou to isté, čo sme mali minulý rok. League One Air Divizie nebola náhodou tiež spojená predtým. Jumbo Zlatý balíček tradable, Uh, potom tu máme Libertadores a Sudamericanu, uh, elektron elektronbaliček hráčských predmetov Untradeable. Potom tu máme Bundes a Serie A, kde je malý prvotčení zlatý baliček hráčských predmetov A potom je tu Premier League a La Liga, kde je 25k Untradeable. A za to všetko dostaneš 45k Untradeable. Takže sú tu ligovky, uh, myslím, že je to veľmi podobné ako minulú FIFU, takže asi, asi nič extra, nič neuveriteľné, čo by ma nejak veľmi lákalo na grindenie. A v rámci hráčov vyšlo dneska niečo nové. Je to tu Lord Giroud, ktorý bol líknutý. Tak konečne sme sa ho dočkali, je tu na jeden týždeň, získajte predmiet Oliviera Žiruda z edice spomínka jeho hat proti Sampdori v Serie A 2022-2023. Najlepšia SBC v EA FC24 je tu. Okrem toho už nám vzadu nič nevyšlo, lebo koho by zaujímalo niečo iné, ak dneska vyšiel Žirút, takže to nás ani nezaujíma, ani keby to niečo iné bolo. Lord Žirút, kámo, let's fucking go. Tak poď. Čo mu spravili s kartou, ak sa to nalauduje? 4-4, ľavák, vyšší strenivokrety, 193 cm, HUSU, Pace 85, strelba super až na longshoty, ktoré sú trošku nižšie, ale inak tá strelba vyzerá super, prihrávky OK, dribbling OK, fyzická sila veľmi fajn, veľmi dobré hlavičky, takže na rohy bude, bude dosť beast, keďže má tvrdá hlavička. Má power shot playstyle plus, to je celkom zaujímavé, to má napríklad Marcus Rashford, Ronaldo a podobne, takže to je celkom nice. A potom má ešte odolnosť voči pressingu, mnejší nárd a vzdušná nadvláda, takže na hlavičky to bude dosť veľký beast kvôli týmto dvom playstylom tvrdá hlavička, vzdušná nadvláda a PowerShell Playstyle Plus je celkom fan. Proste čo, čo, viac by si chcel, čiže dva segmenty, čo od nás chcú, 83 s totove hráčom a francúzom a 84 s totove hráčom a seriá hráčom, tak to robíme, že hneď chlapci, to je úplne easy na splnenie, toto akože ak niekto z vás nebude mať, tak ako pff, čo tu robíte na tomto streame chlapci, to proste musíte spraviť povinne, čiže Lord Giroud, os vôbec není predržený, práve že extrémne lacný, na kámo. Parazina, najlepšia SBCčka v, v 24 minimálne zatiaľ, ak nevidí nejaký lepší že Žiru dnes skôr. Um, do promo spekov sa neviem ísť pozrieť, lebo mám tam miliardu duplikátov, ale pozrieme to aspoň na webabke, či nám nevyšiel nejaký nový promo lebo ak vyšiel nejaký dobrý, tak ho otvoríme dneska, nech máme ešte trošku viac foderu. A pôjdeme sa pozrieť na foodbin, na to všetko, čo nám, čo nám vyšlo. Čiže pozrieme sa ešte do storu pre istotu či niečo nové nevyšlo a vyzraženie že nie. Vyzra, že tu dali iba 125 kpk, tento tu, čo už tu bol včera, um, jo, takže asi nič také, nič také super nič také crazy, iba proste nejaké tradeable peky, takže nič neuveriteľné. Každopádne, poďme sa pozrieť na to všetko, čo nám vyšlo v rámci nových hráčov, samozrejme Lord Žirú a potom aj ligové SBC. Takže povinne všetci like pekne na futbine, aby sme ukázali jej, že táto SBC sa nám páči, lebo je to proste najlepšia SBC, ktorú zatiaľ vydali. Čiže oproti gold karte, lebo s touto to moc nevieme porovnať, keďže má samozrejme kartu v bráne, tak oproti gold karte dostal skill move aj weak foot upgrade, dali mu 42 pace, 5 strely, 6 prihrávky, 8 dribbling, ale ubrali mu dve reakcie a jednu composure. To je úplne random, proste týpek dostane plus 5 upgrade, ale dajú mu minus 2 reakcie a minus 1 composure úplne random, neviem prečo, každopádne dostal tam veľký agility a balance boost, čiže 8 dribbling, 5 obrana a 6 fyzická sila, z toho 21 stamina, takže boost je to pekný, len som trošku nepochopil, akože, prečo mu ubrali toto, každopádne, no proste, je to EA Sports, takže nemôžeme chcieť všetko od nich, um, čiže skill moving foot upgrade a v rámci playstyle-ov, v rámci playstyle-ov, čo mu vlastne spravili, tak je, že mu bohužiaľ zobrali acrobatik kompletne. Škoda, že mu to zobrali, mohli mu to dať aspoň obyčajné, takže akrobatik mu kompletne zobrali. Namiesto toho má playstyle plus na powershotu, uh, ktorú mu kompletne pridali a ešte mu pridali press proven, takže, takže trošku mu tam poobjednali tie playstyly. No a v rámci chemstylov, ako asi mu hodíš lovca, asi mu hodíš lovca proste, keďže ten, ten dribbling aj tak akože s tým engineom nejak proste o 100 krát lepší nebude, potrebuješ mu proste hodiť tu paste, tie strely a ideš bomby. Na centre to bude, hovorím, beast na hlavičky scén, z, rohových kopov a podobne to bude beast kvôli tým dvom playstylom na hlavičky a na ten výskok a proste bude to najlepšia karta v hre, povedzme si na rovinu. Čiže Lord Giroud, kámo, Paradzina, neviem sa dočkať, keď ho skompletizujem skoro a Toľko k tomu, big W od jej od, od v rámci dnešného kontentu. Okam toho vyšlo toto, čo sa akože celkom dá, žiruť samozrejme like. A potom e, nám vyšli ligovky, ktoré vravím, akože, je to v podstate tuším to isté, čo minulý rok, veľmi podobné, takže to asi nebude nič super. Jo? Polovica pekovce CA sú untradable, polovica tradable, čiže na koiny to nebude super, kedy si boli ligovky veľmi dobre na koiny, keďže tam boli samé tradable peky a ešte si k tomu dostal nekri aj untradable hráčov. Teraz posledne rok, dva, tri sú tie ligovky také, že nič moc proste. dúfam, že ti padne nejaký fodr možno a grindíš to dookola pomocou nejak bronze pack metódy, ale není to zďaleka tak efektívne a tak super, že by som si to išiel proste a teraz grindiť. Proste nemyslím si, že ten grind úplne stojí za to. Proste kým nemáš fakt nekonečno času, nestojí to úplne za to. Minimálne na koiny to dobre není, možno nejaký ten fodr maximálne z toho nahromadíš, ale není to pre mňa niečo extrémne výhodné. Takže toľko k dnešnému kontentu, najlepší kontent, vidieť sa zatiaľ, ktorý sme mali, Lodži to zachránil, takže Takže os, takže os, takže ja som spokojný, ja som spokojný. To bude všetko, určite sa šupný like, daj som odber, zapíšte sa pre jasného kontentu a vidíme sa asi zajtra o 19. Čaute ľudia.